Prečo nám nestanovíte jasné čiary? Moja intencia nikdy nebola porušovať zákon. Ako si ty povedal, 2017 som si čítal článok od Mariana Kotlebu na tému protokol sionských mudrcov. O mesiac na to reagoval Šnídl, náš kamoš. Šnídl píše, u nás na Slovensku, to sme mali v dôkaznej situácii, na Slovensku sú protokoly sionských mudrcov plne legálne. Dali mi ich Židia zo židovskej obce v Londýne počas covidu, tak som sa o ne začal zaujímať. Ukázali mi tam niektoré interpretácie a súvislosti, ktoré tu nemôžem pomenovať. Ale toto sa stalo, plus teda som dal niekde link na tú židokraciu, ktorú som v živote nečítal. A tak, ako mi zrušili zločin židokracia, lebo v tom čase nebol extrémistický materiál, lebo Majo bol v tom čase, keď som bol ja za to obvinený, on bol vtedy za to len súdený, ešte neodsúdený. Tak ale potom, keď to nebol extrémistický materiál, tak ako môže byť protokoly? No nie sú, tak mi dali interpretáciu. Ale ty niekde doma si urobíš si vlastné štúdium, zaujíma ťa nejaká téma. To, že sa ľudia zaujímajú o zakázané témy alebo tabuizované témy, je presne dôvod, prečo sa oni zaujímajú viac, lebo ľudský duch, zdravý mozog, ľudský duch ti povie, wow, počkaj, tu mi tu niečo nesedí. Presne, keď ti povedia, že toto, do tejto časti histórie nenahliadaj, tá je zakázaná, tak si taký, že že mňa to zaujíma teraz.